máji si pripomíname Svetový deň bez tabaku. O tejto závislosti a hlavne odvykaní od fajčenia sa porozprávame s magistrou pani Tatianou Zvalovou. Vitajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Vy pôsobíte na regionálnom úrade verejného zdravotníctva v Banskej Bystrici. Určite si vediete štatistiky, koľko Slovákov možno označiť za fajčiarov. V súčasnosti podľa posledných údajov Úradu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky je prevalencia na úrovni 23 až 25 fajčiarov. Prečo je fajčenie škodlivé a aké ochorenia vyvoláva? Fajčenie patrí medzi najrizikovejšie faktory nezdravého životného štýlu a v súvislosti s fajčením vzniká celý rad závažných ochorení. Podľa WHO fajčenie má za následok 75% chronických ochorení, čo sa týka zápalov priedušie, ktoré neskôr môžu prejsť až do chronickej obšušnej choroby pľúc a pľúcneho emfizému. Ďalej potom je to 30% nádorových ochorení, z nich najviac aktívni fajčiari trpia rakovinou pľúc, u mužov v 90% a u žien je to na úrovni 70%. No a potom je to 20% srdcovo-cievnych ochorení, spomedzi nich napríklad spomeniem infarkt myokardu, cievne mozgové príhody, trombózy alebo napríklad srdcové arytmie. Kto tvorí najčastejšie skupinu fajčiarov? Ženy alebo muži, mladí alebo starší ľudia? Z najväčšiu skupinu, čo sa týka fajčiarov spomedzi obyvateľov Slovenskej republiky, tvoria muži. Čiže muži sú vo väčšom zastúpení ako ženy. Vyššia je prevalencia, samozrejme, ako som povedala, medzi mužmi ako ženmi, ale nevynechávame ani skupinu mladých fajčiarov a najrizikovejším vekom, čo sa týka mladých fajčiarov, je vek okolo 9 a 10 rokov, kedy začínajú s prvými pokusmi, čo sa týka fajčenia. V rámci toho určite by bola vhodná aj prevencia, už teda na základných školách, keď spomínate ten naozaj nízky vek, 9 rokov, kedy začínajú mladí ľudia experimentovať práve s prvými cigaretami. Existujú teda nejaké prevenčné možno programy, s ktorými prichádzate do základných škôl? Áno, vlastne pri každej príležitosti, ktorú máme, ponúkame školám prednášky na témy fajčenie a samozrejme aj interaktívne aktivity, ako je napríklad meranie CO, spirometrie, ďalej ponúkame rôzne testy, ktoré si môžu otestovať svoju závislosť na nikotíne. Kedy najčastejšie vzniká závislosť na fajčení? Pri možno stresových situáciách alebo kedy človek má potrebu ľudovo povedané, zapáliť si? Najčastejšie siahajú fajčiari po cigarete v stresových situáciách. Čiže stres je hlavným spúšťačom chuti na tú cigaretu. Mm-hmm. Je to dnes asi náročné v tejto dobe uponáhľanej zbaviť sa stresu a tým pádom aj tej chuti na cigaretu. Škodí aj pasívne fajčenie? Čiže trebárs, keď sme v miestnosti s niekým, kto si teda ľudovo povedané zapáli tú cigaretu? Určite aj pasívne fajčenie alebo fajčenie z druhej ruky, ako sa hovorí pasívnemu fajčeniu, je škodlivé pre naše zdravie. Spôsobuje krátkodobé, ale aj dlhodobé zdravotné problémy. Z krátkodobých napríklad irituje očné spojivky, ďalej dráždi sliznicu, dýchací cez môžu spôsobovať bolesti hlavy. Z tých dlhodobých je zaznamenané podľa výskumu veľmi vysoký výskyt srdcovo-cievnych ochorení. Pre koho je extrémne nebezpečné fajčenie, či už pasívne alebo aktívne? Mám na mysli nejaké skupiny, možno matky, tehotné ženy. Veľmi rizikové fajčenie v období tehotenstva a samozrejme pre deti v období detského veku a adolescencie, pretože v tomto období, hlavne v tehotenstve, spôsobuje fajčenie celý rad závažných komplikácií, ako predčasný pôrod, deti sa rodia s nízkou pôrodnou váhou, sú ohrozené syndromom náhleho úmrtia, zaostávajú jednak vo fyzickom a psychickom vývoji, nielen počas nutomaternicového vývoju, ale aj neskôr po narodení. Čiže sú to naozaj závažné zdravotné problémy, ktoré súvisia s fajčením matky počas tehotenstva. Pani Zvalová, keď chce človek skoncovať s týmto návykom, zlozvykom, môže sa obrátiť na poradňu pre odvykanie od fajčenia. Tá funguje aj na regionálnom úrade verejného zdravotníctva v Banskej Bystrici, ale zrejme aj na iných pobočkách. Tak kde všade sú poradne dostupné pre ľudí, ktorí chcú skoncovať s fajčením?
Poradne pre odvykanie od fajčenia vlastne sú zriadenie na 24 regionálnych úradov verejného zdravotníctva v rámci Slovenska. Zoznam týchto poradní pre odvykanie od fajčenia je na webovej stránke Úradu verejného zdravotníctva, kde sú vlastne uverejnené aj kontakty na príslušných pracovníkov, ktorí pracujú poradne pre odvykanie od fajčenia. A teraz poďme na tú praktickú stránku veci. Čo čaká fajčiara, keď príde ku vám do poradne? Keď príde ku nám do poradne vlastne fajčiar, chcem na začiatku ešte podotknúť, že to poradenstvo je vlastne bezplatné. Fajčiari sa nemusia obávať, keď budú absolvovať ten kurz, že by museli platiť nejaký poplatok za priebeh toho kurzu. Najskôr samozrejme ten fajčiar absolvuje ten úvodný rozhovor, kde vlastne ten odborný pracovník zistí príznaky, problémy a ciele toho fajčiara. Takisto robí behaviorálnu analýzu, čiže analýzu toho správania v súvislosti s fajčením. No a samozrejme nadviaže taký terapeutický vzťah, ktorý je veľmi dôležitý pre konečný efekt tej liečby. Nasleduje potom diagnostická časť. V tej diagnostickej časti je to najskôr základné, sú to základné vyšetrovacie metódy, ktoré pozostávajú jednak z merania váhy, ďalej potom merania oxidu uhoľnatého vo vydychovanom vzduchu pomocou prístroja smokerlizer, spirometria. Nasleduje sa aj teda hodnota krvného tlaku a pulzu. No a potom sú to ďalej dotazníkové metódy, aby sme zistili vlastne niečo z osobnej anamnézy fajčiara. Hej. Ďalej je to fajčiarska anamnéza, aby sme vedeli, koľko ten fajčiar fajčí tých cigariet, ako dlho, kedy začal s fajčením, či má už nejaké pokusy v minulosti s tým, že prestane, aký bol úspešný. Áno. Potom sú to vlastne ďalej fagerštamov dotazník závislý nikotinovej závislosti, ktorý vlastne určí stupeň závislosti na nikotíne toho fajčiara a od toho sa potom odvíja aj ďalšia liečba, ktorá je individuálne plánovaná pre každého fajčiara. No a potom máme ešte napríklad motivačnú škálu a situačný dotazník, podľa ktorého vlastne ten fajčiar zistí, že v ktorých situáciách najčastejšie fajčí a potom vlastne týmto situáciám sa vie vyhnúť. Je to dosť komplikované a možno aj podrobné, čo ste teraz popísali, čo čaká fajčiara v poradni. Aký dlhý časový interval to trvá? Koľko času si má človek vyhradiť na tento úkon? Ten vstupný pohovor trvá zhruba tú hodinku. Áno, ďalšie každé stretnutie, ktoré vlastne absolvuje ten fajčiar, trvá zhruba tú pol hodinu. Koľko trvá samotný kurz odvykania od fajčenia? Samotný kurz trvá tie 4 až 6 týždňov. Podľa potreby samozrejme tento kurz môže trvať aj dlhšie. No a čo teda, keď fajčiar odíde od vás z poradne? Čo musí doma robiť preto, aby bol úspešný, aby si odvykol od fajčenia? No, v prvom rade je dôležité samotné rozhodnutie toho fajčiara, že chce prestať fajčiť, áno. Ďalej to je pevná vôľa určite. Tu máme síce málo kto, ale to je veľmi dôležitá tiež pri odvykaní od fajčenia. Ďalej je to vlastne podpora okolia. Ten fajčiar potrebuje niekoho svojmu, kto ho bude podporovať v tom nefajčení a v prípade krízy alebo abstinenčného príznaku chuti na tú cigaretu vie, že môže zavolať niekomu, kto mu pomôže preklenúť túto situáciu. No, samozrejme, ďalej je dôležité urobiť určité opatrenia, čo sa týka domácnosti, odstrániť popolníky, hej, ďalej cigarety, zápalky. Potom je veľmi dobré začať sa venovať koníčkom, ktoré sme robili predtým, čo znamená zmeniť ten svoj zaužívaný životný štýl. Veľmi dobré je samozrejme začať sa venovať pohybovej aktivite, pretože pri pohybovej aktivite, pri niektorých napríklad plávaní, hej, sa bicyklovaní sa nedá fajčiť, áno. A jednak je veľmi dôležité, že pomáha vlastne tomu fajčiaru potlačiť ten abstinenčné príznaky tým, že mu pomáha vyplavať tie endorfíny, hormóny šťastia, ale zároveň hlavne odburáva ten stres, ktorý je hlavným spúšťačom tej chuti na tú cigaretu. To sú dosť dôležité veci, ktoré ste povedali, napríklad aj ten človek, ktorý by mal byť akousi oporou pre človeka, ktorý sa rozhodne fajčiť a prestať fajčiť. Dobre, poďme na ďalšiu otázku. Dnes sú moderné elektronické cigarety. V čom sú menej škodlivé oproti tým tabakovým, respektíve či sú tam nejaké možno menšie riziká zdravotné?
Bezdymové cigarety prinášajú určite tiež zdravotné rizika, áno, ako vlastne tie klasické cigarety, aj keď nebezpečenstvo zdravotných rizik je podstatne nižšie ako u klasických cigariet. Áno. Pri bezdymových cigaretách vlastne nie je vytváraný ten cigaretový dym, vytvára sa len pára, ale aj tá obsahuje celý rad škodlivých látok, nieraz rakovinotvorných. Pani doktorka, niekedy si mladí ľudia zvykli kupovať cigarety v stánkoch, ale prostredníctvom nejakej dospelej osoby, nakoľko častokrát si predavač pýtal občiansky preukaz od ľudí, ktorí možno nevyzerali alebo sa mu nezdali na ten plnoletý vek 18 rokov. Existujú aj dnes kontroly práve zamerané na predaj cigariet, aby sa nedostávali do rúk maloletých? Kontroly vlastne dodržal zákon o ochrane fajčiarov 377 z roku 2004 vykonávajú aj naši pracovníci z Regionálneho úradu verejného zdravotníctva. Čiže hlavne v tých stravovacích zariadeniach. Čiže tam, kde napríklad je to zakázané kvôli tomu, že sa tam podávajú obedy alebo podobne. Áno. Aká je úspešnosť poradní, koľkým ľuďom ste už teda pomohli zbaviť sa závislosti? Za obdobie od roku 1993 po rok 2017 to bola zhruba 46% mužov a 43% žien. Ako prebieha samotné odvykanie od fajčenia a do akej miery možno vy kontrolujete pacienta už v tom domácom prostredí, keď si odvyká od fajčenia? Máte nejakú spätnú väzbu alebo musí ambulantne navštevovať poradňu? Samotný manažment vlastne liečby tabakovej závislosti tvoria tri také bloky. Prvý je ten edukačný blok, ktorý je vlastne zameraný na edukáciu, na vzdelávanie toho pacienta o rizikách fajčenia. Áno. Spojený je samozrejme s písomným materiálom zameraným vlastne na rizikové faktory fajčenia. Áno. Potom je to vlastne liečebný blok, kde prebieha samotná komplexná liečba toho fajčiara. Áno. Buď formou individuálneho alebo skupinového poradenstva. Fajčiari viacej preferujú to individuálne poradenstvo, aj keď štatistiky dokazujú, že to skupinové fajčenie má väčší efekt. Momentálne samozrejme pre nižší záujem fajčiarov o poradne pre odvykanie od fajčenia je viacej preferovaný ten individuálny prístup toho fajčiera, čo sa týka problematiky odvykania od fajčenia. No a potom samozrejme, formou je to buď nefarmakologického alebo farmakologického odvykania od fajčenia. Nefarmakologické odvykanie od fajčenia vlastne obsahuje jednak psychickú podporu, motiváciu toho klienta a samozrejme veľmi dôležité je vlastne behaviorálny prístup k tomu pacientu, zmene toho naučeného správania. Áno. Nefarmakologické, teda farmakologické prípravky, ktoré obsahujú nikotín, doporučujeme rovnako týmto klientom, lebo sú veľmi dôležitou súčasťou pri odvykaní od fajčenia a dokázaná, vedecky dokázaná vyššia úspešnosť klientov, ktorí vlastne používajú kombinovanú liečbu, čiže psychickú podporu, behaviorálny prístup a samozrejme vlastne tú liečbu s prípravkami, ktoré obsahujú nikotín. Pani doktorka, kedy sa už považuje človek za nefajčiara, či za vyliečeného? Za vyliečeného fajčiara sa považuje človek, ktorý nefajčí po uplynutí doby jedného roka. Tedy ho môžeme vlastne považovať za abstinujúceho fajčiara. Kedy je človek zdravý? Kedy sa vyčistia, tak povediac, pľúca? Keď prestaneme fajčiť, aké dlhé obdobie to trvá? No, je to niekoľko rokov, áno. Dĺžka života vlastne fajčiara a nefajčiara sa vyrovná v priebehu tých 8 rokov. Skúsme spomenúť tie iné nevýhody fajčenia. Hovorili sme o zdravotných rizikách. Aké sú tie ďalšie nevýhody? Ďalšími nevýhodami určite je finančná otázka, pretože cena cigariet ide z roka na rok hore. Hej, zvyšujú sa dane za tabakové výrobky. Samozrejme, v tom sú to aj sociálne kontakty. Dneska sú skore uprednostňovaní aj pri príjmaní zamestnania nefajčiari ako fajčiari. Vieme prečo, pretože fajčiar potrebuje vlastne opúšťať to pracovisko niekoľkokrát v priebehu dňa, pretože na pracovisku nemôže fajčiť, musí dodržiavať ten pracovník zákon, hej, o ktorý sme spomínali o ochrane nefajčiarov, takže vlastne je tá jeho pracovná doba od tú dobu, ktorú venuje fajčeniu mimo pracoviska skrátená. Hej, čiže je to vlastne aj ten sociálny efekt.
Ďakujem veľmi pekne, pani magistra, že ste zodpovedali na otázky ohľadom fajčenia a hlavne odvykania od tohto návyku. Mojím hosťom bola magistra Tatiana Zvalová z Regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Banskej Bystrici. Dovidenia. Dovidenia, ďakujem pekne za rozhovor. Vám, milí televízni diváci, prajem, ak sa už rozhodnete nefajčiť, aby ste mali pevnú vôľu. Ďalšie úradné hodiny môžete sledovať opäť o 2 týždne. Dovidenia.